Pekný večer. Po týždni sme tu pre vás opäť s našim pravidelným letným spravodajským súhrnom. Poďme sa spoločne pozrieť, čo priniesli uplynulé dni do života cirkvi v rôznych regiónoch Slovenska. Tento rok si na celom svete pripomíname jubileum 800 rokov od Dies Natalis, dňa narodenia pre nebo zakladateľa rehole bratov kazateľov svätého Dominika Guzmána. Vo farnosti Dunajská Lužná si pripomenuli toto jubileum osobitnou slávnosťou. V 12. a 13. storočí sa na juhu Francúzska a na severe Talianska šírili sekty albigencov a katarov. Keďže medzi ľuďmi šírili heretické učenie odporujúce evanjeliu, cirkev povolala aj svätého Dominika a jeho bratov, aby kázaním a apoštolským spôsobom života šírili pravú vieru. Jubileum svätého Dominika oslavujeme na celej zemi, v podstate dominikánskej reholi. Oslavujeme ako sviatok Dňa narodenia pre nebo. Je to vlastne deň, kedy si pripomíname udalosť, ktorá sa stala 6. augusta 1221 v Boloni, kedy svätý Dominik odchádza do domu otca. Dominikánsky spôsob života si vyžaduje odvahu, zápal a skutočnú lásku k modlitbe, štúdiu a kázaniu. Pozýva byť na blízku ľuďom vo svete, ale pritom neopustiť Krista. Byť schopný žiť akoby podobne ľuďom, ale na druhej strane žiť všetky tie hodnoty evanjelia, žiť hodnoty, ktoré cirkev nikdy nezmenila, ktoré sú nie len že sväté, ale ktoré sú obsahovo sú veľmi bohaté, sú dôležité pre život a ktoré sa ukázali ako zmysluplné. Svätý Dominik sa narodil okolo roku 1170 v Kaleruege, Španielsku a zomrel na sviatok premenenia pána 6. augusta 1221 v talianskej Boloni. Jeho liturgickú spomienku slávime 8. augusta. Obetovali svoje peniaze, čas a túžbu mať v dedine kňaza, ktorý ich bude viesť. Aj takáto snaha farníkov stála pred 90 rokmi za vznikom farnosti v Dlhej nad Oravou. Toto okrúhle výročie si pripomenuli veriaci počas ďakovnej svätej omše. Slávnostnú bohoslužbu slúžil spišský diecézny administrátor Monsignor Ján Kuboš. Slovami evanjelia povzbudil prítomných a poukázal na ekonomické a duchovné spojenie sa ľudí, ktorí stáli za zrodom farnosti. Zároveň vyzdvihol dôležitosť spoločenstva. To spoločenstvo, ku ktorému nás pozýva Pán Ježiš, je spoločenstvo, ktoré je otvorené aj navonok. A verím, že farnosť, v ktorej má svoje miesto rozvoj viery a služby, tak sa buduje toto spoločenstvo tak, aby bolo otvorené a na užitok aj pre ďalšie spoločenstvá. Farnosť Dlhá nad Oravou vznikla zriadovacou listinou spišského biskupa Jána Vojtašáka. Z tejto zriadovacej listiny vyplýva vlastne, čo všetko urobili Dlhania pre vznik tejto farnosti. Koľké peniaze zložili, koľko budov postavili, ako zväčšili kostol, postavili novú faru. Čiže to bolo obrovské vzopätie finančné, kultúrne, náboženské tohto ľudu. A preto sme sa rozhodli, že toto treba osláviť a treba vyhlásiť aj rok vlastne farnosti, aby si veriaci toto uvedomili a aby toto dedičstvo otcov rozvíjali. Súčasné farské spoločenstvo je inšpiráciou pre aj môj život. Verím tomu, že tak bude aj naďalej. Ja vždy ďakujem mojim rodičom, že mi dali vieru, že sa môžem zúčastňovať tu na svätej omši, na svätom prijímaní. Človek, keď je aj v ťažkostiach, má sa na koho obrátiť. Môže zájsť do tohto bohostánku. Kostol vo farnosti je zasvetený uhorskému kráľovi Ladislavovi I. svätému. V roku 1963 bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Slovenskí grécko-katolíci na sviatok premenenia pána vstúpili do duchovnej prípravy pred návštevou svätého otca Františka v Prešove. Nasledujúcich 40 dní tak budú hlbšie prežívať na osobnej, rodinnej i farskej úrovni. Tento čas má byť pre každého veriaceho príležitosťou k duchovnej revízii svojho života. Veriaci sú cez duchovnú prípravu pozvaní vytvoriť duchovný dar pre svätého otca, ktorý pozostáva z dennej modlitby ruženca, modlitby na úmysel svätého otca, skutku duchovného a telesného milosrdenstva, čítania Božieho slova a iných duchovných obiet, ktoré si môžu zaznačiť aj do prehľadnej tabuľky v brožúre duchovnej prípravy, ktorú pri tejto príležitosti pre veriacich vytvorili.
Dostupná je na oficiálnej stránke arcibiskupstva v sekcii Návšteva pápeža a taktiež aj na sociálnej sieti Prešovskej archieparchie. 15. augusta na sviatok zosnutia Presvätej Bohorodičky sa slovenskí gréckokatolíci pripoja k celoslovenskej duchovnej príprave. Tá vyvrcholí 15. septembra na sviatok Sedembolestnej Panny Márie, patrónky Slovenska. V 18. storočí žilo na území Hviezdoslavova 26 ľudí. O 240 rokov neskôr už má obec okolo 4000 obyvateľov. Pred rokom tu požehnali základný kameň prvej slovenskej cirkevnej základnej školy na Žitnom ostrove. Do roka a do dňa je škola postavená. Obyvatelia Hviezdoslavova poďakovali za Božie dobrodenia slávnostnou svätou omšou. Bratislavský arcibiskup metropolita Monsignor Stanislav Zvolenský požehnal priestory novej školy. Od septembra do nej nastúpia prví žiaci. V novej škole otvárajú 4 triedy. Prvý ročník bude navštevovať 62 žiakov v troch triedách, druhý ročník 24 žiakov v jednej triede. V prvom roku fungovania školy tu bude pracovať 15 zamestnancov. Veľmi sa teším aj tomu, že sme našli veľmi kvalifikovaných pedagógov, že môžeme ísť inovatívnymi metodami, a teda, že budeme deti vyučovať napríklad matematiku Heyneho metodou, budeme deti učiť písať Comenia Scriptom, dokonca bude u nás v prvom ročníku informatická výchova, čo teda vôbec nie je štandardom na slovenských školách. Základná škola v Hviezdoslavove má za svojho patróna svätého Martina. Motom školy je: Pane, ak ma ľudia potrebujú, neodmietnem službu. Keď pred rokom mi pán farár hovoril o tom, že ide školu stavať, tak som tomu neverila a som to brala fajn, však raz niekedy do budúcna. A je neuveriteľné fakt to, čo urobil, že dokonca aj otvárame tú školu, nielen, že ju postavil tú budovu. Takže je to pre mňa skoro až zázrak, by som povedala. No za tým jedine náš dobrotivý pán, takže jemu vďačíme za všetko a preto sme mu ďakovali pri svätej omši. A samozrejme na príhovor svätého Martina sme sa modlili celý rok k nemu, aby nám teda pomáhal, aby, ako sa hovorí, že keď to bude pán chcie, tak to bude. Takže napokon vidíme, že do roka a do dňa pán nám pomohol a bol pri nás. Priestory novej školy požehnal bratislavský arcibiskup metropolita Stanislav Zvolenský. Úlohou cirkevnej školy je samozrejme, aby rozvíjala tie základné danosti ľudské, takú tú základnú ľudskú kultúru, aby priniesla vedomosti, výchovu a predovšetkým, aby potom aj pripravila a otvorila alebo rozvíjala tú danosť človeka, že vie už aj dieťa vnímať Božie skutočnosti. V najbližšom období plánujú v obci Hviezdoslavov postaviť aj nový kostol, ktorý bude zasvetený svätému Jozefovi. Františkánska rodina v Trstenej slávila slávnosť Panny Márie Anielskej, ľudovo nazvanej Porciunkula. Pripomenutie si tohto sviatku bolo spojené s duchovným programom. Jeho súčasťou bola aj svätá omša vo františkánskom kostole. Pre Františkánov je Porciunkula najväčším cirkevným sviatkom. Svätému Františkovi z Assisi sa práve na tomto mieste v 13. storočí zjavil Ježiš so svojou matkou. Aj túto udalosť pripomenul v homílii hlavný celebrant Peter Pružina. Františkán zdôraznil pútnikom i to, že slávenie tohto sviatku a návšteva františkánskeho či farského kostola je spojená so získaním plnomocných odpustkov. Práve tie sú podľa jeho slov dôkazom Božej lásky k človeku. Je to veľká Božia láska. Boh chce odpúšťať hriechy. A Boh chce, aby sme rástli v láske a v dokonalosti, v tej duchovnej dokonalosti. Vidíme, že tá láska aj v súčasnosti vo svete chýba a práve svätý František nás učí láske k Bohu, láske navzájom a prijať si, prijať dobro. No sa to tak, že prenáša, že tie milosti idú aj na iného človeka a človek je taký iný v živote, taký je milší, taký, sama viem, že nie som taká nervózna, že som taká spokojná po tomto sviatku, že mi to prináša pokoj duše. Chcem, aby Panna Mária vyprosila pre nás všetkých lásku na celom svete, vzniesla dobro do našich rodín, aby sme sa milovali navzájom ako bratia a sestry. O to máme prosiť, nie našu voľu, ale Božia voľa, nech sa stane v našich životoch, tá je najsprávnejšia. A vtedy môžeme prosiť o čokoľvek, lebo dostávame s tým pokorným a tichým, neodmietnem nič, tú pokoru a tichosť.
tak to je asi tak najdôležitejšie pre náš život. Pokora a tichosť. Stačí mi tvoje slovo, Svätý Otče. Odpustenie hriechov je Božím dielom. Panna Mária bude dokumentom, Kristus notárom a anjeli svedkami. S týmito slovami odchádzal svätý František od pápeža Honória, ktorý mu schválil plnomocné odpustky na sviatok Porciunculi v roku 1216. Neskôr boli tieto odpustky rozšírené na všetky katedrálne a farské kostoly. Tento sviatok si pripomenula aj františkánska rodina v Bratislave slávnostnou svätou omšou. V malom kostolíku Porciuncula bol založený františkánsky rád. Na tomto mieste svätý František aj zomrel. Pre mňa osobne tento sviatok Porciunculi znamená to, že je to moja františkánska identita. Tam, kde svätý František založil náš rád, tam, kde sa vždycky môžeme stretnúť a kde si môžeme povedať, tu som doma. Aj osobne, keď som bol na tom mieste, tak ma premkla taká veľká citová nálož, by som to tak mohol povedať, že som sa skutočne cítil ako doma. Ja si tak budujem vzťah k Pane Márii, takže mňa to tak zaujalo a okrem toho tak získať plnomocné odpustky, to si myslím, že je vždy taká veľká výhoda. Prišiel som si uctiť Pannu Máriu Anielskú chránu Serafínskeho rádu, ktorej sviatok dnes sa slávi františkánska rodina. Dnes som prišla s veľkou radosťou, lebo myslím, že mám rada svätého Františka, Kláru, ale hlavne takú tú ich vyžarujúcu evanjeliovú jednoduchosť a radosť. Slávnostný celebrant poukázal na to, že by nás práve v týchto dňoch mala preniknúť silná túžba po nebi, po večnej spáse a odpustení. Odpustenie je prejav nežnosti a že je najúce objatie nášho nebeského Otca. Vo sviatosti zmierenia sa Božia všemohúcnosť prejavuje v tom, že Boh aj z nášho spáchaného zla vie vyťažiť dobro. Aj nápis na portále tejto Porciunculi znie: toto je brána do nebeského kráľovstva alebo do neba. Čiže týmto miestom môžeme prejsť do neba skrze modlitbu a úprimnú naviazanosť na Boha aj skrze ruky Božej Matky. Manželské stretnutia pozývajú kresťanské manželské páry prehlbiť vzájomné vzťahy, riešiť manželskú krízu či načerpať radosť a silu do ďalších rokov spoločného života. Komplexný celoročný program, známy aj ako Manželáky, začína 9-dňovým kurzom. Prvé dva turnusy 28. ročníka sa tento rok uskutočnili v Starej Ľubovni. Rodiny tu zažili spoločné aktivity. O deti sa však starali aj animátori, aby tak manželia mali čas na prednášky, zdieľanie sa v malých skupinkách a predovšetkým na spoločné budovanie vzťahu. Aby manželstvo bolo fungujúce, tak potrebujeme pozvať Boha do našich manželstiev. Takže aj tá duchovná stránka má veľký význam počas manželských stretnutí. Pôvodný koncept pochádza z Fínska. Vďaka niekoľkým manželským párom, ktoré sa zúčastnili na stretnutiach v Českej republike, sa od roku 1994 organizujú aj u nás na Slovensku. Vďaka manželským stretnutiam 46 rokov sme vo sviatostnom manželstve a vďaka manželákom aj 30 rokov abstinujem. A život sa nám utvoril na ruby a máme sa krásne. A pochopiteľne aj naše rodiny s nami to pocitujú. Vieme, že ak by sme nepracovali, tak naše manželstvo by nenaberalo ani na hĺbke, ani na kvalite. Takže si uvedomujeme, že tento týždeň je tu pre nás a určite nájdeme každý rok niečo, čo môžeme aspoň trošku zmeniť na sebe, ale aj vlastne potom na nás dvoch. Uvedomili sme si, že v manželstve sa väčšinou napreduje len po malých krokoch, takže každý rok sa snažíme aspoň v niečom malom posunúť akoby ďalej. Na všetkých kurzoch sú prítomní aj kňazi, ktorí sú zapojení do celého programu a zároveň poskytujú rodinám duchovnú službu. Salesián Don Marián Valábek už 28 rokov sprevádza účastníkov manželských stretnutí. Bez teba nie som sebou, a iba keď som s tebou, som sebou. A toto je taký odkaz pre všetkých manželov, že jeden bez druhého akoby neexistovali. Ako náhle vstúpili do manželstva, tak patria jeden druhému a majú sa jeden o druhého starať. A keď sa budú starať jeden o druhého, tak sa budú dobre starať aj o svoje deti.
Životný štýl detí a mladých sa za posledných 10 rokov zmenil. Práve na to reaguje nový program Mladé srdce. Hnutie kresťanských spoločenstiev detí ERKO v ňom pozýva slovenské farnosti na cestu rozvoja. Inovovať svoju prácu s deťmi a mladými sa rozhodli aj v oravskej obci Zuberec. Vo farnosti pripravili denný tábor. Organizátori cez svedectvo živej viery oslovili mladých ľudí. Duchovnými či zážitkovými aktivitami im vyplnili letné dni a zároveň upevnili farské spoločenstvo. Snažíme sa tieto deti formovať, aby mali hlbší vzťah k Pánu Bohu, aby mali tie pravé hodnoty, vedieť aj pomôcť si navzájom, vedieť vytvoriť spoločenstvo nielen s Pánom Bohom, ale medzi sebou navzájom. Keďže nechceme, aby ten čas vyplňali niečím, čo by im viac menej škodilo, tak sme chceli vytvoriť spoločenstvo, ktoré ich bude ťahať bližšie, v prvom rade bližšie k Bohu. Veľmi sa mi tu páči, najviac sa mi páčia zabavné aktivity, veľa sa na tom nasmieme. Som rada, že sa nám konečne niekto venuje, dáva nám to väčšiu radosť do života. Som rada, že si tu tieto zážitky môžem uchovať v spomienkach a keď mi bude smutno, tak si môžem zaspomínať. Keď budem dospelá, určite mi to dáva príklad v tom, že budem sa venovať mladým a určite budem veriť Boha, lebo mi to prináša radosť veľkú. Pilotný projekt ERKA pozýva počas najbližších 2 rokov 10 farností, aby oživovali snahy o spoločné dobro v obci a celej komunite. Chceme aj týmito aktivitami naozaj robiť niečo, po čom mladí túžia a čo mladí chcú robiť. A tak ich chceme počúvať a tým pádom možno aj meniť. Chceme pritiahnuť mladých, pochopiť, ako myslia, spoznať ich túžby a predstavy a skúsiť im aj vytvoriť adekvátnu ponuku v našich farnostiach a tak im vytvoriť priestor, kde by mohli prežívať svoju vieru a aj sa sami buď vzdelávať alebo realizovať. Medzinárodný hudobný festival Slovenské historické orgány vznikol v roku 1992. Jeho cieľom bolo od začiatku nielen ponúknuť kvalitné interpretačné umenie, ale aj podnietiť záujem verejnosti o historicky vzácne orgány na Slovensku, poukázať na ich súčasný stav a iniciovať odbornú starostlivosť o tieto hudobné nástroje. Jubilejný 30. ročník festivalu ponúkol 6 vystúpení. Novinkou boli koncerty orientované na hlavné mesto Slovenska. My sme navštívili koncert vo farskom kostole svätej Márie Magdalény v bratislavskej mestskej časti Rusovce. Nachádza sa tu historický orgán Michala Slezáka z 19. storočia. Je to vzácny historický nástroj. Žiaľ, ešte vlastne ho ešte len čaká reštaurátorské práce, čiže je to celé v procese. Máme veľmi krásny vzťah k tomuto kostolu, tak samozrejme k hudbe klasickej. Poznám veľa slovenských organistov, ktorí hrajú na nich, takže ma to zaujíma. Si myslím, že to je nástroj nástrojov. Boha to znie, je to krásna hudba. Mám rada Vivaldiho a atmosféru v kostole. Podujatie v Rusovciach nebolo len organovým recitálom, ale komorným koncertom. Vystúpila na ňom slovenská organistka Monika Melcová v spolupráci so súborom pre starú hudbu Muzika Eterna. Spoločne so súborom bolo počuť aj prenosný pozitív, pričom sólové organové skladby zazneli priamo na historickom nástroji. Domenico Scarlatti pre 3 sonáty pre orgán solo, potom improvizácia, to bude trošku také prekvapenie na tému, ktorú myslím budú slovenskí poslucháči poznať. A začíname potom Vivaldi koncertom už s muzikou Eternou. Ďalej máme Mozartove Kirchensonáty a končíme Handlovým koncertom pre orgán, ktorý sa volá Koncerto Kuku, pretože má ten motív kukučky. Práve zaznel posledný príspevok dnešného vydania. Ďakujeme za vašu priazeň a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Budeme radi, ak vám počas nasledujúcich letných dní bude robiť spoločnosť aj naďalej vysielanie našej televízie. Prajme vám požehnaný čas.